Dobrý deň, deti. Dobrý deň. Dnes vám príslušne ukážem, aké máme zbranie, ako plníme naše úlohy. Začneme dopravou, chodíme na cesty, riadíme križovatky, keď sú nehody, keď sú havárie, musíme riadiť premávku, zastavujeme zlých kujov, ktorí pijú. A potom my musíme brať vodické preukazy, aby boli dobrí, aby sa naučili poslúchať. Lebo všetci musíme poslúchať. Však? No. Keď zastavujeme, tak si dávame takúto vetrovku, aby nás bolo vidno všade. Kto si chce obliec? No, tak poď ty. No. Aj si, bude si mať také policajtka. No, neboj sa, to sa dá. Jedna, druhá. Tak, no, ja to zasnem, trošku ti bude horúco. No, a teraz si budeš zastavovať, tak tu máš taký terčík. A ako zastavíš auto? Tak mu ukážeš dopredu. Tak, hore. A povedz stop. No, a ukážeš pekne krásne nabok, keď treba ísť, aby auto vedelo, kam má ísť. A keď zastane, tak pekne krásne pôjdeš ku nemu, ku tomu vodičovi a pekne sa ho spýtaš dobrý deň. Poprosím si doklady na vedenie a prevádzku motorového vozidla. A vodič ti dá občiansky, vodický a doklad o osvedčení o evidencii motorového vozidla. A potom si skontroluješ doklady pekne. A dáš mu... Ujo fúkať. Liste? Alkohol? Nie? Dávam fúkať. Ja si to chcem overiť. Lebo všetci sú takí, že klamú. Ja si to overím. A keď nafúka, čak čo? Tak mu zoberiem vodický preukaz. A poviem mu, už ďalej nemôžem chodiť.
na aute. Stop. No. A ukážte, či máte trubičku, ako sa, či nie? Dreger majú druhá liadka musí. Aha. Nemôžu. Tak fúkajú. No, a pekne, krásne. A keď je zlý, tak čo urobíš? Keď nepočúvaš? Treba aj to, keď niekto neposlúcha. A keď mu povieš, nerob to, aj tak to robí, tak tedy už... Do basy. Pôjde sedieť tam. Alebo zlodeji, keď utekajú. Alebo zlodeji, keď utekajú. A viete, ako sa to volá? Ako sa to volá? Obúšok. A potom tu máme ešte takúto. Keď ideme na objekty, tak tomu sa hovorí brokovnica. To je už ťažká zbraň. Naboje sú tam nie. To do ľudí sa strieľa? No, víš koľko to je? Toto tu vystrelí toľko, že veľa guličiek. Veľa guličiek vystrelí na toho zlého. Keď je zlý. A zabije. Podržať? Nezabije. To by ste museli dobre brať. No, ťažké? Ťažké? To viac na výstrahu. Dám si pekne jednu ruku, druhú a hore do vtáčika. No. Taký sa nesmú zabíjať. Ani ľudia. A nič iné nelieta. A potom... A toto poznáte? To poznáte, čo to je? Samopal. Určite. Samopal. Samopal. Zo 58. Používa sa od roku 1958. Má dostrel 2800 metrov, to je skoro 3 km. Smrtiaci účinok je po celú dráhu letu. Do tohto idú náboje, do tohto zásobníka ide 30 nábojov. 7,62 mm. Takto sa dá. Chce si niekto skúsiť? Natiahne, podistí, no a môže si smieť. Ale nie do ľudí sa nemierí, hej? No poď. No cvakni, neboj sa. Čo? Nevládzem. Sláška. Zaistené? Musíš dať dole ten. Teraz si smieť. To nebude to. Nie, že zabiješ uja šoféra. Chceš si ešte vyskúšať? No poďte. Poďte. No choď, Aura. Utekaj. Chcete? No poďte. Poďte si vyskúšať. To chce, skúste. Ťažká. Kde? Ťažká. No, musíš stavať pozor. Nechcem tako zabiť, nechcem A obec sa kúpo do policajta. No, nejde? To len na kože. Budeš poľovník. Zas? Čo bude zotec? Ideš super, ja. Že aj na to sú Chcete niekto pištol? Ukážem vám. A vystrelíte, hej? No, vyskúšajte. Nie, Mareček, ja zbranie nemám rada. Ja nemám rada ani keď za škôlky hráte na policajtov, ktorý nemám rada. No skúste, no. Skús obťahnuť. Ťažko však. Páči sa. Hej, Hej. Haló, deti, kde ste? Zatrubte mi. Zatrub, Timotej. Ešte. Nezľaknite sa. Teraz ticho, zapchať uši. Nezaknite.
Oh, hello, papagena. Tu l'hai bella con la papaya. Ahojte, detičky, viete, kto sme my? Výborne, a čo robia? Zachraňujú ľudia. A viete, aké máme telefónne číslo, keď sa niekomu niečo stane? 5. 112. Aj pre pani učiteľky, aj pre vás detičky, keď sa niekomu niečo stane, tak treba volať 155. Dobre, lebo vtedy sa dovoláte priamo záchranárom. A keď je nejaké nešťastie, ako ste videli, že horí dom, alebo je dopravná nehoda, vtedy treba volať 112. Lebo keď sa volá 112, tak sa vysielajú všetky zložky a keď ide o čisto zdravotný problém, tak zo 112 prepájajú na ďalšie čísla, na 155, na 150, potom sa to zbytočne zdržiava. Lukáško, počúvaj. Takže deti, keď uvidíte, že sa niekomu niečo stane, vy ste ešte detičky, čo máte robiť? Viete? Máte kričať. Ako sa kričí, keď sa niekomu niečo stane? Nahlas, málo. Ešte silnejšie. A tak vás počuje aj babka v dome. Budú všetci počuť. Super. Takže keď sa niekomu niečo stane, vy ste ešte detičky, telefóny nemáte, všetci neviete, ako sa robí, tak vy, čo musíte urobiť, je... A kričať tomu. Ujo záchranárov. Pani učiteľka, ja už vás zachránili v Liptovskej osade, bo som tam na zakele povedal. Keď si sa porezal, tak ti to ošetrili však. Všetko. Detičky, my tu máme také... Máš telefón a naozaj či hračkársky? Naozaj. A ja mám naozaj. Si niekto niečo vyskúšať, lehávať. Keď sa poraní. Keď vieš. Super. Tlačí, teraz si kaškaj. A potom ho ešte dávame takto také dráhy. Tu pani učiteľky tu ležali však. Tu poď si maminky. A takto sa fixuje. No ty mužka, kde ťa odvezú? Do nemocnice. A ja by som to chcela. Počkaj. Počkaj. Toto sú veľké popruhy na detičky, len sa to takto fixuje. No niekde to by ma ukazujú. Aby sme mohli odniesť potom, keď by bola zranená moc. Ty sem do tieňa troška dať, no? Pozor, aby ste neprekážali záchranárom, lebo oni sa ponáhľajú do nemocnice. Poďte ďalej, detičky, oni naložia. Poraneného musia naložiť. Ej, rób to. Môžeme ju takto kývať, nespadnú. Vieš, ako zviazali? No ale o tu. Jak to chce zahodit svoj, zlomené srdce, čas,
con la papaya. No digáis nada, no os entendería. ¡C'est la banana!